Aha, Lečo, Ramirez, DJ Messi, ty produkcia, Ružomberok reprezent 2008. Tu máš, brácho. Si videl, jak to chodí v tomto systéme. Peniaze vládajú všetko, sú proste všade. Páni, čo vládnu, už nechodia kočom, nežijú na hrade. Nebú svoje služky v labyrinte v záhrade, kde z kanclieru sekretárku túžbu si ukoja. Ich čin sú iba podvody, proste kopa hnoja, sú iba ďalšia súčasť kapitalistického stroja. Ľudia vidia iba čísla, kvôli peniazom sú slepí, sú bohatí, no nešťastný smola sa im na pety lepí, aby ste nezostali krvavo červení ako červené grepy. Peniaze vás spravili, pohybu terčivý, kvôli ním sa zabíja, ľudia sú ako zverí diví. Plánujete vojnu, ajte zo švédskeho stolu kaviarov olivy. Rozputáte vojnu len aby ste mali ropu, potom čudujete sa keď moslimovia do askopu. Prečo vás netrápi tomu, kde všetci fetujú a slopu. Boj mocnosti prerastú pripravené hlavice atómové, chemické zbrania a epidémie vírusové. Prečo toľko smrti nenávisť len pre moc a love? Čo už USA zarába na výrobe zbraní, a tak kde je konflikt, tam svoje záujmy chráni. Chod sveta vládajú politici, veľkí páni. Obyčajní ľudia doplácajú na ich rozhodnutia, ktoré sú pre nich rána ako odbodnutia. Vraj demokracia, no všetko ľuďom nanútia. Tí, čo majú v ruke moc, vládajú aj osudy vaše. Nikdy nevieš, aký nový zákon ťa dostane do kaše, a oni si na plse smotánke popíjajú čaše. Hľadám, ale nenachádzam, kde je pravdy kus. A robiť si dneska poctivo, no tak to skús. Korupcie, škandály, pouličný hnus, vítaj na Slovensku, kde vládne kapitalizmus. Hľadám, ale nenachádzam, kde je pravdy kus. A robiť si dneska poctivo, no tak to skús. Korupcie, škandály, pouličný hnus, vítaj na Slovensku, kde vládne kapitalizmus. kde sa stratila morálka a hodnoty. Ľudia už nevedia, čo od dobroty. Sú zákerní ako kokain z Bogoty. Štetky, fajčia, za prachy, kokoty. Vechláci vymieňajú valuty, fizli berú úplatky a pokuty. Armáda, vojaci sú krutí, všetci sú do prachov bohnutí. Každý ťa súdi podľa hnutí, každý súdi podľa pravidla. A tí, čo si ich vymysleli, že aj tak nedodržujú. Chlúpak s chlúpakom sa združujú, vrana k vrane sadá. Z každého rohu nás tlačí zrada. Ove sú číslo jedna, no paráda. Takto sme to chceli. Môj osobný názor je, že svet je v prdeli, lebo už skoro nikto dobro neverí. 21. storočie už ľudia žijú inak, to si píš synak. Svet už nie je stará rozprávka, dnes je to len peňažná zmotávka. 90% ľudí sú podvodníci, ďalších 5% sú úžerníci, zvyšných 5% sú politici, ktorí nám tlačia do hlavy, že my sme tí voliči, čo o súde republiky rozhodnú. Pravdou je, že sú to oni, čo sa dohodnú. Vyhráva najlepší lobbying a najväčší holding. Žijeme obdobie, keď ľudia klamú do očí. Celý svet sa len okolo peňazí točí. Veľa ľudí je z toho v piči, ale ja tvrdím, že sa treba vždy schopiť a premeniť šance na víťazstvo. Vážiť si bratstvo a kamarátstvo, zabudnúť na kokotstvo, nebrať veci ostro, lebo aj tak sme len kostrou a mesom. Životom sa jebeš ako je len lesom. Hľadám, ale nenachádzam, kde je pravdy kus. A robiť si dneska poctivo, no tak to skús. Korupcie, škandály, pouličný hnus, vítaj na Slovensku, kde vládne kapitalizmus. Hľadám, ale nenachádzam, kde je pravdy kus. A robiť si dneska poctivo, no tak to skús. Korupcie, škandály, pouličný hnus, vítaj na Slovensku, kde vládne kapitalizmus.